Vítajte u nášho ďalšieho diela Minecraft Techitu. No, Ja som Superlight. a ja som Solimar. A chcem vám poďakovať za to minulé video, kde ste zanechali vlastne 4 alebo 5 lajky, čo sme za to celkom radi. A dosť veľa videní. Áno, nejakých 50 teraz asi. A sme za to celkom šťastní, určite. Bol tam asi nejaký tak sa mi zdá. Že sme celkom aj šťastní za to, čo ste robili a dúfajme, že takto bude pokračovať a ešte sa to bude zlepšovať a ospravedlňujem sa ešte raz za kvalitu u minulého videa. Dúfajme, že tento raz to bude lepšie, keďže sme si to vymenili so Superlightom, pretože Superlight vlastne ťahal minulé video, ťahal aj vlastne aj server, takže sme to vymenili, on vlastne natáča a ja ťahám ten server. No Takže a, aby to bolo vyváženejšie. a chceli by sme vám aj ukázať, že čo sme robili. Ako vidíte, si určite to všimli, že dosť veľa sa zmenilo na dome. Lebo sme Áno, dosť tu- veľa robili za kamerou. Áno, napríklad tu nám môžete vidieť zvieratá, celkom ich tu dosť. Tam sme už okolo sopky našli tie kravy, sme tam boli a nič tam nebolo. Sme tam nič nenašli, nič tam vôbec nebolo zaujímavé. Tak sme nechceli to dávať do videa, keď by to Áno. iba bralo čas. Síce sme to natáčali, ale nakoniec sme sa rozhodli, že necháme to tak. Nič tam nebolo, určite by vás to veľmi zajímalo. Takže ja by som sa ešte pozrieť dole. Tým, ktorí nám neveria, že proste môžeme sa pozrieť tu, poď sa pozrieť, že čo sme všetko vlastne naťažili. To sme vám tiež zabudli ukázať. My si to nejako potriedili a vlastne... Sme dosť veľa vidíte- naťažili v potrebných Áno. veciach. A tí, ktorí nám to neveria, že proste je to blbosť, že sme si to len kreatívu dali alebo niečo také, tak by som vám chceli ukázať, že proste naozaj, že sme vám neklamali. Vám neklameme, že vlastne to naozaj toto. Tak teraz sa môžeme ísť pozrieť dole. Áno, A keď si pamätáte tú dieru, čo sme našli, tak tam Áno. boli asi 2 alebo 3 jaskyne. A tu pokračovali tu. A sú to celkom veľké jaskyne. no, A ako to vidíte, tak sú úplne prázdne. Tam je nejaký zombík so zlatým plnením. Tu ho zabijem. A takže tak, tu je dosť veľa vecí vykopaných. jasne, tak, no, je tu aj marble, tu na, keď sa pôjdeš pozrieť tu, tak tu na, môžeš vlastne vidieť to, že Sme tu našli spawner. áno, a niečo zaujímavé sme tu našli, to by sme vám tiež mohli ukázať. Tu zaujímavejšiu vec, tak poď sa pozrieť. A tu je ešte marble, z ktorého sme spravili podlahu, keď ste si Áno, všimli. Áno, a poď sa pozrieť. Dnes sme našli nejaké page, alebo nejak tak sa to volá. Na Stránky. nejaký mod. A sa mi Áno, zdá, že nejaký to mod. je nejaký magický alebo mod proste, s ktorým sa dá ísť do iných svetách Áno, a tak ďalej. Takže by sme to mohli už robiť až, jak spravíme nejaké mašiny. Áno, nejaké, proste už neskôršom vlastne nejakých, už troška, keď už budeme do akej fázy nejakej, proste už vývoja. Nebudeme ešte na začiatku. A vlastne tam sme našli ešte tiež za tou sopkou, to sme našli tie. Tu sú tie. Máš? Vlastne Ok. tam za tou sopkou, tam sme tak kde našli ešte jeden portál, pretože tam tiež, jak tu ona bol pri džungli, tak tam je bol ešte jeden. A To je asi takže tak všetko. asi nieko. A už by sme sa mohli ísť vyspať. Áno. By bol deň a mohli by Áno. sme robiť nejaké mašiny. Áno. Takže mohli by sme, už sme sa tu pozerali a mohli by sme prvé spraviť tento pulverizer a to by trebalo ako paru vecí, No, ktoré určite už nejaké. určite máme. Fajné, že Takže máme všetky suroviny. Mohol by si začať robiť niečo z toho pulverizera, keď sa na to No tak pozrieš. počkaj, tak ja sa na to pozriem po...
Mohli by si spraviť ten pistón Dobre, a nájsť možno ten flint máme. Aha, dobre máme. Tak zoberiem všetko, čo už máme ako vonku. Potom treba... Ups. Potom treba nám 4 železa, sa mi zdá. Ak som sa pozeral. dobre, tak ja vyrobím tie pistony. Pistony, ako sa vyrábajú? Tu treba 4 železa, áno. Potom 4 skla a 1 zlato. Tu by malo byť sklo. Tak, jen 2. Ups. Tak. A ešte čo by tu trebalo? Aha, 1 zlato. Keď sa nemýlim, tak to ide tak tu. Potom treba tie 2 flinty. Toto. Nehodíš mi kamene, nech nemusím odísť z toho craftingu. Páči sa. To sú. Tak, mám tie 2 pistne, ktoré si chcel. Ups, ďakujem. Ako iba jeden mi trebalo, ale ďakujem. Ale ja som vyrobil 2. A na zdravie. Ďakujem. Tu mám teda ešte 1 zlato a 2 redstone. Ty už si zobral to 1 zlato? Nie, prečo? Z toho, že sme mali 5, ale dobre. Ups. Aha, vlastne sa použilo do čoho iného. Tak tu by malo byť všetko. Tak teraz toto ide tu, to ide tu. Ups. Dobre, ja sa idem sa pozrieť na našu záhradu. A sme zabudli urobiť ten coal generátor. Teda iba potrebujeme pec, Tak to idem koper, vyrobiť. aluminium a tak Chcem ďalej. rýchlo vytvoriť pec. Tu sme nakopali aluminium, ktoré sme dosť dlho hľadali. Voli máme celkom veľa, lebo Máš pec. ďakujem, lebo máme dosť veľa ovce. Tak vyrob nejaké káble. Toto máme. Tak. Treba pec, potom, aha, vlastne, počkaj. Ešte nemám všetko. Pec, už iba pár sekúnd. Tu 4 železa. A 3 toho koper. To by malo byť všetko. Ja som niečo hľadal, ale som to tu nenašiel, no nič. Ups. Tak, a teraz... tu sa pozrieme. Tak, no, dobre. To čo teraz vlastne vyrábaš? No, už asi všetko máme, tak tuto môžeme vyskúšať. Tu No, dáme tak toto. daj mi káble, ja to zapojím. Položíme toto. Zapojím, daj tu. Páči sa. Nejaké káble, díky. A... Funguje to? A tu ešte treba... Áno, Je uhlie, dať. dám tam uhlie. Aha, tam je. Už sa to tam nabíja. A vlastne, čo vlastne robí ten pulverizer? Vysvetli nám to. Tí, ktorí to nevedia. Alebo čo robí vlastne, čo robia vlastne tie 2 prístroje? Vysvetli, na čo slúžia, alebo čo to robí? Počkaj. To zapojilo. Musím to zmeniť tu. Tu sa to zmenilo, áno. To bolo modré. Jak to nedostáva elektriku? No, tak možno, že treba zozadu. Aha, už to bere, sa mi zdá. Áno, už to bere elektriku. Tak Nie, ja už v pohode som to robil. Tak ja si zatiaľ dám tie bloky, tak to opravím.
A idem odložiť. Dobre, takže mám ešte jeden ten kábel. Pomaly to bere. Možno, že tie káble sú celkom slabé asi, pravdepodobne. Už to nechce brať tak rýchlejšie. Počkaj ešte rýchle. A vlastne, na čo slúži ten pulverizer? No, proste dáš do toho nejaké železo alebo niečo a urobí to také niečo, aby si mohol, keď tu niečo nájdem, napríklad tu je niekde kocka, tu skôr videl. Mala tu byť elektrická kocka, ktorá zbiera elektriku. Keď ju tu niekde nájdem. Tu je. A tu Ja tam skúsim hodiť ten iron a uvidíme, čo sa bude diať. niekde tu trebalo tie veci. Tam Asi tuto, áno, presne. Napríklad, keď chceme tu urobiť ten invar, tak potrebujeme ten invar blend, a ktorý sa robí zo pulverizovaného železa a pulverizovaného ferrous metal, ktorý zase potrebujeme pulverizer na to. A to iba dáš tam rudu železa. Takže tak. To asi netreba. Lebo je tu ako... No, nejako to nechce ísť. Ale ono to zbiera... Aha. Tak neviem, no. Tak možno nie je tu dosť elektriny, alebo... Ale počkaj, máš to nejako? Aha, potrebujeme nejaký redstone flux. Stačí tá... Je, už niečo sa deje. Už to funguje. Aha, ok. Tak to sa samo asi to naberie, toto redstone flux. Tak asi to trebalo len energiu asi, no. No. Asi to iba naberie, koľko treba a potom až to začne. No tak to je celkom dosť malý zdroj tej energie, ako... To už zobral, ten Áno. No a vlastne teraz, čo s tým môžeme A urobiť? neviem, skúsim tam dať drevo. Ako, na začiatok to môže byť, ale určite nám to nestačí, ten generátor. Skúsime nejaké solárne panely urobiť neskôr. No tak to nejde. Nejaké generátory tu ešte musia byť určite, tak ja sa nejaké pozriem. No ale, čo ešte by sme ďalej vlastne mohli vyrobiť? Teraz asi nám to veľmi netreba, keďže nám nestačí veľmi ani toto, ale určite nejakú tú tú kocku, ktorá by nám zbierala, ako si hovoril, tú elektriku. Takže nejakú by sme mohli vyrobiť. Tu som niečo videl. Poď sa... Čo? By sme sa mohli ísť spať, pretože už ide večer a nechcem, aby sa nám tu spávnovali. Dobré. Tu je nejaký redstone furnace, čo by bol asi redstoneový pec.
A potom tu je nejaký magma crucible, ale to potrebujeme do nedru ísť na to. Tu by sme mohli vyskúšať to ten redstone furnace urobiť, že ako čo to robí. No tak. Tak mi to začína sekať, takže ja sa odpojím. Tak, už som naspäť tu. Áno. A môžeme sa ísť vyspať. Áno, už by ste sa teda mohli, pretože už sa začínajú spawnovať. Tak. No a tu vyzerá to tak, že až takto zatiaľ nič nevyrobilo. Tak zatiaľ by sme rýchlo mohli sa pozrieť na ten redstone furnace, ako sa robí. Ako môžete vidieť, že to veľmi nevyrába tú elektriku, ale... A keď viete nejaký stroj, čo vyrába viac elektriky, tak by nám veľmi pomohlo, keby ste to napísali. No, určite, takže... Tak keď sa pozrieš na ten redstone furnace, tak môžeš dať čo z toho urobiť. Napríklad tie tehly. Áno, počkaj, bo tu... To tam v jazere by si mal nájsť. Takže ja urobím tu... Mohol by si mi pomôcť s skeletonom, Áno, že to zabíja a asi zomriem. Pekne. Tak dobre, aj po ňom. Poďme na to dokončiť. Mám ešte ten jeden kábel. Ja mám ešte 3, takže to je asi dosť na teraz. No dobre, ja ti ho hodím, že by si mal tie všetky tie káble. Ďakujem. Aby si mohol robiť tie tehly. Ok, vlastne ako kus treba? Ako tehlové bloky 2. Takže to asi 8 tehly. Dobre, tak ja si idem ešte vyrobiť lopatu. Takže potrebujem 4 skla. 4 železa, keď sa nemýlim. 2 redstone. 2 zlaté. A tu by malo byť všetko na teraz. Takže toto nám treba. Potom nám treba toto na mašinu. Ups. A potom ešte už iba tie tehly, alebo tehlové bloky. A ešte jeden redstone. Tak ja idem na tie briky. Sa ešte tu pozriem. Tu sa pozrieme za kamerou ešte, že čo ešte by sme mohli tu spraviť, aby sme dostali viac elektriny, aj čo by sme potrebovali vykraftiť. Ospravedlňujeme sa za to, že sme sa až tak veľmi Pozor, nepripravili. ide za tebou malý zombík, ho zabijem. Ide za tebou malý zombík, ináč. Dobre, už ide za mnou. Už je po ňom. Tak, čakám, mám celkom, už mám stack, skoro. Tak by si mi to mohol hodiť a môžeš ťažiť ďalej. Tak. Tak, a 4 mám, tu máš. Ďakujem. Takže toto upečeme. Ešte nejaké nechal. No. A aj toto by trebalo. Potom. Co mi zdá, že bude treba na tú kocku. Áno. A za kamerou ešte určite pôjdeme ťažiť, lebo potrebujeme oveľa viac redstone a zlata a takých vecí. No tu sme len tak narýchlo. Včera vlastne. No. Pred ešte vydaním tohto. Vlastne. Po vydaní minulého dielu sme to ešte rýchlo plne naťažiť. Toho veľa nebolo.
alebo nie. Dosť veľa sme toho aj nechali. Že si mohli vlastne všimnúť dole. Idem po tie vajca tu. Ups, utekla kura. Mal by si ju zabiť. Skúsim. A môžeme ju chytiť, alebo ho zabijeme. Okay. Nejaké jedlo navyše. Dobre, ja som donesol ďalší, ten klej. Tak daj to tam do vecoch. No, ja chodím. A ja už asi mám dosť toho. Môžem robiť tie tehlové bloky. Tak, presne. Tak to asi ide. Tak. Potom ešte tam niečo ide. Aha, ten koper. Mi prosím hodíš koper. 2 koper. OK, idem. Obyčajný? Áno. Počkať, kde to je, to neviem. Tak my ešte ho nemáme asi... Ešte nemáme vlastne... Musím ho dať vypiec ešte. Koľko ho potrebuješ presne? Len 2. Dobre. Presne 2. Zatiaľ sa tu pozrieme. Tu je nejaký nukleár reaktor, čo by sme mohli postaviť možno na nukleárnu energiu. Áno, ale to by som povedal, že to To určite až neskôr. Asi tak nejako, v tej poznejšej fáze hry. Dobre, mám presne 2, tu máš. Dobre, ďakujem ti. Tak, A už máme ten redstone furnace. tak je tam vypáli rovno. Dáme tu. Viac druhý toho kúpil, tak troška je to blbé. A tu píše, že malo energii používa na... No, je to vlastne tá elektrická pec, no to asi musíš dole. To tak nejako zapojí. Dáš mi ešte jeden kábel? Áno. Zapojilo sa tak tamto? Ešte asi jeden musíš tu dať. Aha, tam sa to nezapojilo, takže máme to tu. No, tak nič. Takže? Dáme to tu naspäť a dáme to len takto. A keď by si dal naspäť tam tie bloky. Idem ešte po uhlie. Celkom to žerie uhlie, musím povedať. Máme skoro žiadne uhlie. Určite potrebujeme lepší zdroj energie. Áno, keďže uhlie sa nám už míňa. Ale isto. Takže toho dielu nejako to budeme ešte musieť vymyslieť. Ale že vlastne... tak do tejto tu na nejde, tak ja zatiaľ asi odpojím túto, aby išlo to tam do tejto. Vedľajšie, aby... Ale neveď, čo je... Nemáme skús vyrobiť nejaký wrench. Lebo to... Nechceme to stratiť. Tak to, počkej. To je celkom ľahké. Som nezdal. Počkej. Dobre, už ho mám. OK, to nebude nejaký problém. Daj mi sekundu a bude vyrobený. OK, už tu ide. A môžeme vyskúšať. Nemáš nejaké surové jedlo? Tu je. Môžeme vyskúšať, že jak rýchle peče. A už potom... Keď sme mohli ukončiť, sice veľa sme v tomto dielení neurobili, ale to sme vám vlastne zabudli povedať na začiatku, až sme tu teda nepovedali, že ste sa nakoniec rozhodli, že vlastne budú iba 25 minútové diely kvôli tomu, aby to nejako mali, aby proste neboli až veľmi dlhé a proste až by neboli až veľmi krátke. Takže sme sa nakoniec rozhodli, že budú to 25 minútové. Dobre, tak ja to už skoro budem mať vyrobené, ešte potrebujem železo. Tak už tu. Peče to určite rýchlejšie. A veľa energie to nepoužíva, takže to bude veľmi dobré, keď nebudeme. Okay. Asi iba takto. No, tak. Tak.
Tak v týmto dielu sme dosť veľa dosiahli a dúfame, že sa vám páčil. Trošku tuto urobíme ešte, aby to bolo peknejšie. Dokončíme ten dom, určite tú strechu, pretože predsa len to nie je. To sme ešte chceli povedať, že proste tu ak prídeš dole, tak vlastne tu je to miesto, keď sme vlastne išli dole, tak tu by sme vykopali nejakú väčšiu miestnosť a aby sme vlastne to všetko naházali, všetky tie prístroje, aby tu sám to neskladovalo, aby sme vlastne všetky mali dole. Áno, sa pozrieme na nejaké lepšie zdroje energie. Áno, určite si to nejako vyhľadáme, takže... A to asi bude všetko. Áno, takže... Tak. Zdraví vás Solimar. A Superlight. A dúfame, že ste si ten diel užili. Áno, u ďalšieho videu a dúfajme, že budete ho lajkovať, odoberať a aj naďalej vlastne ho podporovať. Takže sa s vami lúčime. Dobre, ďakujeme.